Stefan? Stefan! Prepáč, že som sem vtrhla. Dvere boli otvorené. Ty budeš Jelína. Som Damon, Stefanov brat. Nepovedal mi, že má brata. Stefan sa nerád chváli. Prosím, poď. Stefan tu bude o chvíľu. Wow, toto je obývačka. Obývačka, salón. Čo si vyberieš? Snobské na môj vkus. Už viem, prečo je brat nadšený. Už je čas. Myslel som si, že sa z toho nedostane. Takmer ho zničila. Jeho dievča? Áno, Catherine, priateľka. Aha, nestihli ste sa porozprávať o bývalých láskach. Nie. Ups, tak teraz to príde. Nechcel ti to povedať, aby si nemyslela, že si náhrada. Veď vieme, ako tie vzťahy končia. Vravíš to, ako keby každý vzťah čakal zánik. Verím v osud. Ahoj, Stefan. Elina, nevedel som, že prídeš. Mala som ti zavolať, ale... Ale nebuď hlúpa, príď, kedy chceš. Však, Stefan. Mal by som ti poukazovať fotky a rodinné filmy, ale varujem ťa, vždy nevyzeral tak dobre. Ďakujem, že si prišla. Rád ťa vidím. Áno, ale asi by som mala odísť. Rada som ťa spoznala, Damon. A ja som ťa rád spoznal. Stefan? Stefan? Super baba. Má odvahu.